vyjadrili, milí porodcovia? K André, mně se líbí vlastně to, že zvolila vlastně takový jednoduchý postup, který vypadá moc dobře. A u Amiho, který sice použil zase další surovin navíc, což vlastně měl by se držet vlastně těch surovin, který má určený, ale zase vsadil na složitost receptu, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. No ja budem hodnotiť z pohľadu skôr toho výživového. U Andrejky hodnotím, že použila na prípravu surové paradajky kvôli zachovaniu antioxidantov, čo je veľmi pozitívne. Trošku by som jej vytkla, že použila biely cukor. Ja by som tam dala skôr ten hnedý. Ja sa vyjadrím k Andrejke. Andrejka pripravila taký slovenský recept s čínskou praženou rýžou. Trošku by som povedal, že mám pocit, že ten olej, ktorý nebol olivový, mi tam nesedel. A trošku by som možno povedal, že tá omáčka je fortikovaná moc mesom. To znamená, že to meso by som z tej omáčky dal preč. A mi to pripomína takú plnenú papriku, takú slovenskú. Takže uvidíme, ako to bude chuťové. Zaujímavé samozrejme, čo Ami má všetky tie guličky, ktoré sú pripravené s láskou, ako som si všimol. A je to niečo pre nás také zvláštne. By som menej vyprážal samozrejme a dal by som do toho možno, že menej karikorenia, ktoré ja nemám rád. Ale to je môj osobný názor. My na jednej aj na druhej strane už finišujeme, to znamená, Ami vybral tie mäsové guličky a pozrite sa na to,